televízne noviny, takže vítajte nového a vítajte u správach našeho mesta. Dneska sa pozrieme na nejaké incidenty z mesta. Po malej krátkej pauze môžeme pokračovať. Takže prvá správa. Takže dneska našu vesnicu napadol... kto to napísal? Takže ďalšia správa je, že sa unášajú hráči do sklepov. A že hráči píšu, pustíte ma zo sklepa. Kde? Idem pre vás. Takže toto boli správy, uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže dneska vám ďakujeme. Počkaj. Takže ďakujem ďakujem za to, že išiel točiť so mňou. Takže uvidíme sa u ďalších svetelých správ.